Forever Balancing Toner. Pleťový toner, ktorý poskytuje extra podporu sviežosti. Začleňte vyrovnávací tonikum do svojej rutiny starostlivosti o tvár a vaša pleť bude hydratovaná jedinečnou zmesou extraktu z morských rias a kyseliny hyalurónovej. Vyrovnávací tonikum Forever obsahuje 47% čistého aloe vera gel. To zanechá vašu pokožku osvieženú, upokojenú a hydratovanú. Obsiahnutý extrakt z uhorky pôsobí podporne. Vďaka obsahu vitamínu K pomáhajú uhorky aj k zlepšeniu tónu pleti. Naše vyrovnávacie tonikum úplne odstraňuje nečistoty z tváre, je tonikum na zjemnenie pórov a zlepšuje vstrebávanie ďalších živín. Vyrovnávací toner je vhodný pre mužov aj ženy. Použitie. Aplikujte 2-krát denne po očistení na vatový tampón a jemne rozotrite na tvár, krk a dekolt. Objednajte si tento produkt.